Všimol si, že keď si bol dieťa, leto trvalo celú večnosť a dnes preletí celý rok, ako by to bol len jeden týždeň? Nie je to len tvoj pocit. Čas naozaj pôsobí rýchlejšie, keď starneme. Ale prečo? Jedno vysvetlenie súvisí s tým, ako náš mozog zaznamenáva nové zážitky. Keď si mladý, všetko je nové. Mozog neustále spracúva čerstvé informácie, nové tváre, miesta, výzvy. Vznikajú tak bohaté spomienky, vďaka ktorým sa čas spätne zdá dlhší. Ale s vekom sa život stáva predvídateľným. Rutina nahrádza prekvapenia. Mozog si hovorí, toto už poznám. A nezaeviduje detaily. Dni sa začnú podobať a spomienky sú plitké. A tak, keď sa pozrieš späť, celé týždne či mesiace sa ti zlievajú. Ako by prešli strašne rýchlo. Ďalší dôvod? Pomer. Keď máš 5 rokov, jeden rok je 20% tvojho života. Ale keď máš 40, je to len 2,5%. Ako keby si otočil jednu stranu v hrubej knihe. A napokon pozornosť. Keď sa sústredíš, čas plynie pomalšie. Keď si rozptýlený alebo uviazneš v rutine, prešmykne sa ti medzi prstami. Ako keď žmurkneš a zmeškáš celú scénu. Chceš spomaliť čas? Skús niečo nové. Naruš rutinu. Cestuj. Uč sa. Aj malá zmena stačí, aby si mozog povedal, toto si zapamätaj. Čas nezastavíš. Ale môžeš spomaliť, ako rýchlo sa ti zdá, že uteká.